Dievčenský model DD Step topánočiek na podrážke 0,66. Tieto topánočky sa vyrábajú vo veľkostiach 20 až 25. 0,66 z vrchu vyzerá takto. Topánky sú určené na také normálne a širšie nôžky, zo zadu takto. Je to alternatíva barefoot. Znamená to, že topánočky sú široké a pružné v oblasti prstíkov, ale vzadu na pätie sú spevnené. Takže takto je tu spevnenie a takisto sú spevnené tu dole pod pätou. Takže tak. Topánky sú celokožené, tak trošku si ich môžeme priblížiť. Je tu taká perleťová farba na zvršku. Krásne sa to odráža na slniečku. Zvršok je prišitý, ale aj prilepený k podrážke. Volá sa to, alebo DD Step to volá, že technológia 3D šitia. Kto pozná topánky DD Step vie, že sú celkom dobre, sú odolné voči vlhkosti, ale určite odporúčame do dažďa, do vlhkej trávy používať impregnáciu. Tak, topánky sú kožené aj z vnútornej časti. Zapínajú sa na dva suché zipsy. Jeden je prekladací na lepšie dotiahnutie topánočky okolo členku. Okolo členku je vymekčenie. Topánky majú vyberateľnú stielku. Tá je tvarovaná pri týchto alternatívach. Penová, taká vyvýšená pod petičkou, vytvarovaná v oblasti klenby. A z vrchnej časti majú 0,5 mm až milimetrovú vrstvičku kože. Takže takto.